Dúfam, že je oblečený. A teraz sa pripojí soprán. Haló? Nič. Majstre. Vždy mi niekto pokazí túto áriu. No, to bola šupa. Ach, títo inšpicienti. Tvár sa, že sa nič nestalo, nič sa nestalo. Ďakujem. Dúfam, že nominácie dojdu v poriadku. No jasné. Tuto máš, mladý. Zabudol som schovať bombóny. Vezmem si. Mňam. Musela som odísť, odvolal ma šéf, Ivana. Dobre si to tá Ivanka vymyslela. Kelu, dúfam, že som tú obálku zalepila a konečný si neprečíta, ako som hlasovala. Zrkadielko, zrkadielko, povedz, že mi kto je naj... Priniesol som nominácie. Bolo na čase. Tak, to sú... No a ty zrkadlo mi nič nehovor, ja už to viem. Tak, poďme na to. Som zvedavý, ako to dopadlo. V kategórii divadlo a audiovizuálne umenie sú nominovaní. Dobrý deň, dobrý deň. Pekne to tu na mňa svieti. Budem sa potiť. Miroslav Dvorský, svetoznámy operný spevák. Pred 15 rokmi naštudoval postavu z Pucciniho opery Tosca, ktorá patrí k jeho ťažiskovým titulom po celom opernom svete. V roku 2018 mal jej úspešnú premiéru konečne aj na slovenskej scéne. Keď si človek na to spomenie, chodí po ňom raz. Všeličo sa dá naučiť, ale ten moment, kedy vás tá hudba si podmaní, to sa naučiť nedá. Katarína Kerekešová v roku 2018 stála pri zrode stredometrážneho filmu s vianočnou tematikou Mimi a Líza – Záhada vianočného svetla. Podľa scenára filmu bola napísaná rovnomenná detská kniha. Dokonca Mimi a Líza vlastne vznikli ako rozprávky na dobrú noc pre moje vlastné deti. Jej, Mimi, Líza, pôjdeme spolu domov. Tie námety proste prichádzajú z toho bežného života, z toho, že niečo nás uchváti, že niečo sa nám zdá pekné. Proste, aby to možno našli aj tie iné rodiny alebo iné deti v tom a vtedy to bude vlastne mať ten dosah. Daniel Majling, autor hry na motívy próz Jozefa Rota s názvom Projekt 1918. Jeho vklad je jedinečný a odlišný od ostatných uvádzaných hier. Ide o príspevok Slovenského národného divadla k storočnici vzniku Československa. Ja dúfam, že projekt 1918 má v sebe momenty, ktoré sú pre poučením aj pre nás, aj keď ja neverím celkom tomu takej tej okrídlenej vete, že dejiny sa opakujú. Hovoria, že je tu demokracia, ale bordel je to. Je to zhoda okolností, že vlastne keď sa niečo deje na Slovensku, tak sa to väčšinou deje v osmičkových rokoch. Dúfam, že o 100 rokov nikto nebude musieť písať divadelnú hru projekt 2018, lebo nás divadelníkov zaujímajú tragédie. No, ale kto vie? Možno za 100 rokov sa tam nájde aspoň jeden schopný. Ale mama,